Ahojte. Viacerí sa pýtate, ako sa dostať na miesto stretnutia, na skalke, kde sa stretávame. Tak tu za mnou je parkovisko, z ktorého vlastne prídete, zaparkujete tam a hneď tu je bufet Norika, za mnou je chata Buda, dole je chata Limba a keď pôjdete tu poza bufet Norika, tak takto pekne sa dostanete sem. Vzadu je málo vidno beach flag, bufet, kde môžete počkať. Toto je bufet Norika a takto pekne poza tento bufetík sa dostanete sem do našej budky. Vidíte hore, práve škola bežkovania a tu v tejto budke vás chalani počkajú. Tu sa stretnete, tu si požičiate výstroj. Tu ju dostanete. Čaute.